ešte stále sledujete 11. casting show Československo má talent. A pretože porota má toho v bratislavskej Incheba Expo aréne dosť, nezaháľa ani náš talentomat. Testuje jednu vzorku za druhou a hľadá aspoň stopové množstvo talentu. A keď ho nájde, hurá s ním pred porotu. Dobrý večer. Pán Boh daj. Pán Boh dobrý večer, rozkiaľ idete, Ujo? Poďte sa. Chlapci, tu som nečakal, že čo som vás chválil v televízore, že ja sa s vami tu stretnem. Stretnem, no tak ani čo my ste sa nás nahľadali? Ale vy ste tí, čo ste nám opili celý štáb. Vravia, že je tu jeden Ujčok, opil celý štáb. Od Krtiša, z Hrušova. Nevydržia, čo? Nevydržia tieto pláne papruhy. Nevidel som druhý o tú flaštičku. No, tak, no tak to budete musieť byť vy. Polovica už vidí dvojmo. Teraz tam mám... Tá okolo tej hviezdy, dobre? Na hviezdičku sa postavte. Joj, Ujčok zlatý. Dobrý večer. Odkud jste přijel? Přišel jsem z jihu středoslovenského kraja, z Hrušova, to je okres Veľký Krtíš. Koľko máte rokov? Počujte, to jste ma zaskočili. Jo, to už říkám teď i já. No, ten rozum člověk je už taký slab, takže by som vás neoklamal, poviem vám takto. Narodil som sa 6. augusta 1931, tak ak ste chodili do školy, vyrátajte. 31, to som na to bol vždycky blbej, 31. Jadro vyrátam, budem mať 84. Vždycky, aké období daní, tak ja prestanu počítať. 64. A ešte... Pán Anton. U nás býva taký, nie u nás, no u nás aj na Slovensku, ale všade, keď sa... stretnú návšteva, že sa úctí podá chlebík so soľou. Ale u nás na Hrušove máme taký inakší zvyk. Nepečete, na Hrušove sa nepeče. A ja som vám... Ja som to vám... říkala. Jojo, pozor. Vy ste ako pán z pohádky. U nás sa podáva niečo inšie, tak príjmite vďačne. No tak, a víte, že rád. Nebojte sa, to je 18-ročná. 18-ročná je. Neboj sa, 18-ročná. 18-ročný, to už učeš. Ja sa na to mrknu. Na to 18-ko. Na zdraví. Na dobrý užitok vám. Heligónka alebo harmonika? Toto je heligónka. Áno. Má 140 rokov a hrám 77 rokov hrám. Som ja bol 16 ročný mladenec, išiel som ja s mojou milou na tanec. Tu mi tancuj, moja milá, že hoj do rána, zaplatím aj muzikantom ťuhaja. Išiel som ja zavčas rána horáti, videl som tam moju milú plakáti. Rozlúčme sa, moja milá, že hoj na dvoje, nakbanuje tvoje srdce aj moje. Keď som išiel z dola Pešti mandruvati, začala tá moja milá narieka ti.
Nazdala sa, že ja hyniem, a ja v meste pri neveste vínko pijem. Milovali sme sa ako dve hrdličky, rozleteli sme sa ako lastovičky. Bola láska, bola medzi nami dvoma, taká už nebude ani medzi stoma. Pozri sa, klobúk dole, presne tak. Rozprávkový deduško. Můžu mít na vás dotaz, vy jste, to byla krásná písnička o lásce a s takovou chutí jste ji zpíval, jak se milovali ty holubičky a vlaštovičky. Jaký máte vztah k ženám třeba? No čo už ta 84, no čo? To už jen očami, no páči se, ale tak je starky, jako já to obídem. Ako hovorí môj 90-ročný sused. Pane Bože, keď si mi vzal silu, mal si aj chuť. Treba si vážiť všetky, zaslúžia si od nás, od chlapov, úctu. Máte ešte ženu? Latinko. Ďakujem. Nemám. Ale by som mohol mať. Ale 46 rokov neboli spolu. 17 rokov je už, ako mi zomrela. A Osku si našiel potom takú druhú, ale na detičkám sa to nepáčilo, že je to takové podcenenie našej mamy. Tak som zostal radšej sa, lebo cítim, že by aj moje detičky by to cítili, čo ja. Wow, niečo vám povieme. Jakub? Áno. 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 4-krát áno, idete ďalej. Ďakujeme. To vaše? To je vaše, všetko to je vaše. Díky. No to by som mu nedávala. Dobre. No jasné, veci to videli. Ja, chlapci, čo som šťastný, sa s vami sretol. O 15-20 rokov som mladší, sa že cítim. Teším. Držte sa, nech sa vám darí. Majte sa pekne.